Pevne verím, že sa blížime k bodu zlomu a nastanú výrazné zmeny. Na Európskej rade som nebol 5 rokov, ale nič sa nezmenilo. Najlepšie sa má ten premiér, ktorý sa zaradí a vyslovuje jeden jediný naordinovaný názor. Názor naordinovaný veľmocami, médiami a mimovládnymi organizáciami, ktorých vplyv na politiku je už mimo akéhokoľvek zdravého rozumu. Je šokujúce, ako sa európski politici boja negatívnych titulkov v médiách, ako si kladú tú istú otázku. Preboha, čo len povieme tým novinárom? A pritom každý deň prináša ďalšie a ďalšie presvedčivé argumenty, prečo sa treba začať správať v politike suverénne a prečo treba hovoriť pravdu. Vôbec som nebol prekvapený, keď som videl, s akým nezáujmom sa stretol na Európskej rade videopríhovor ukrajinského prezidenta Zelenského. Časy sa naozaj menia. Donedávna bol všade vítaný s ováciami a dnes mu už ani nedovolia vystúpiť v niektorých snemovniach, ako sa mu to stalo nedávno v Spojených štátoch. Z rokovania Európskej rady o Ukrajine bolo cítiť strašnú únavu. Počul som len povinné vystúpenia o potrebe mať jednotný názor, ale aj tvrdé útoky na každého, kto rozmýšľa inak. Povedať o vojne na Ukrajine niečo iné, ako sa patrí, hoci ide o čistú pravdu, sa považuje za politicky nekorektné. A to sa stalo aj mne. Po mojom priznám sa, že dosť emotívnom vystúpení v Ukrajine došli za mnou viacerí kolegovia. Rešpektovali moje videnie sveta, ale súčasne môj príspevok označili za politicky nekorektný. Je síce pravda, že Ukrajina je skorumpovaná na všetkých úrovniach, ako to povedal bývalý dlhoročný predseda Európskej komisie Jean-Claude Juncker, ale hovoriť o tom verejne je vraj politicky nekorektné. Je pravda, že jesenná ukrajinská protiofenzíva totálne zlyhala, ale pripomínať to je vraj politicky nekorektné. Európska únia slepo kopíruje politiku Bidenovej administratívy a namiesto toho, aby ponúkla nejaké mierové riešenia, len valí a valí peniaze a zbranie do Kieva. Teraz je to každý mesiac finančná pomoc 1,5 miliardy eur. A na nasledujúce 4 roky to má byť ďalších 50 miliard eur. Ale bez výsledkov. Vojna je v patovej situácii. Rusi sa prakticky nepohli z miesta, dokonca niektoré západné médiá pripúšťajú, že územné zisky Ruskej federácie v roku 2023 bolo väčšie ako zisky Ukrajiny. Ruská ekonomika vďaka zbrojeniu rastie, európska sa podkýna. A Európska únia, pretože nemá vlastnú zahraničnú politiku, len bezradne pokračuje v stratégii. Dajte s tým už pokoj, tu máte miliardy eur, tu máte zbrania, zabíjajte sa, len dajte s tým pokoj. Média zverejňujú, že Ukrajina potrebuje mesačne 200 000 delostreleckých nábojov, ktoré sa pravdepodobne vypália na ruské pozície. A je veľmi pravdepodobné, že Rusi vypália na Ukrajincov tiež 200 000 nábojov mesačne. 200 000 nábojov mesačne. To je šialené pri predstave, že to nič nemení na boisku. Čím ďalej, tým viac som presvedčený, že nejde o Ukrajinu, ale o politiku oslabovať Ruskú federáciu ekonomicky. A tie tisíce zbytočne mŕtvych na jednej aj druhej strane je len bočný a ticho tolerovaný a ignorovaný efekt tejto nezmyselnej stratégie. Ako politika dnes už aj ako predseda slovenskej vlády mám dve možnosti. Môžem sa zaradiť k bezradnej stratégii ďalšieho financovania a vyzbrojovania Ukrajiny bez akýchkoľvek výsledkov, teda okrem masových vojenských hrobov. A budem mať pokoj, lebo dnes v Európskej únii nikoho nezaujíma, s akými problémami sa boríme na Slovensku. Môžete o nich hovoriť, koľko chcete. Stačí, ak budem súhlasiť so zásielkami zbraní na Ukrajinu a s pokračovaním vojny do nemátum. Druhou možnosťou je cesta suverénneho pohľadu na vojnový konflikt na Ukrajine, cesta pomenovania pravdy. Aj keď odmenou bude obviňovanie z politickej nekorektnosti, ruských trojských koňov a rozbíjania povinného jednotného názoru. Veľmi dobre viete, akou cestou som sa vybral. Nezabudnite dať odber na náš kanál Politika Live. Buďte informovaní. Ide o Slovensko.